Táto polievka robíme iba v Ramadan a papáme toto každý deň. Keď nám dá takýto mix, tak to je koniec. Pekne pomiešame. Kúkam, že si nešetril. Ochutnám, aby si sa za zluna nenavážal, ale cítim to jak v nemocnici. Zavolám domu, nech nám donesú rezne. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.